dúfam, že tie znamočky nám budú robiť demicťou, že môžem byť pri tejto príležitosti a dúfam, že nám budú robiť vielu poklonistom radosť a reklam a prajem im aj, aby sa to nepredávali. Ja som strašne šťastný, keď sa história a tradícia takto prezentuje a aj spája. A ja síce nemám dneska kroj, ale mám tričko s logom Slovenského dňa kroja. A mojou súčasťou na hlave je tento klobúk. Mám ho roky, rokúce aj v sprche, aj vo vani, všade ho nosím. Aj na Pražskom hrade som ho minulý rok mal súčasťou. A aj som sa v tom kroji ja ženil. A ja som netrpezlivo čakal od pošty, keď som bol 15-ročný chlapec, čo mi z toho sľubu napíšu, či ma zoberú alebo nezoberú. A teraz netrpezlivo čakám od pošty, aký výmer dôchodkový mi spravia. A jak ste hovorili o tej známke a o tých pohľadniciach, ja pochádzam do 6 detí a my, som najmladší taký poškravok, ale my si píšeme tie pohľadnice k narodeninám, meninám, k Vianociam, niekedy si napíšem aj sám, lebo to je tiež istá tradícia a aj so Slovenkou moja mamina už je v nebičku, ale jej ťažký život na roli a na poli bol vždy spojený so Slovenkou a to bola jej jediná taká radosť, keď si mohla v nedeľu niekedy po tej svätej omši zobrať tú Slovenku a prečítať. Takže ja prajem tej známke, aby mala čím najviac takých olepených tých pohľadníc a kde sa bude prijať srdiečko, zdravie, šťastie, láska. A to je aj náš kroj, ja som aj takú báseň o ňom napísal a v tom závere tej básne bolo, že do toho kroja je všitá istým spôsobom kronika o nás. Tuj. No, ja tiež želám tejto známke, aby sa objavila čo najviac schránka tohto roku a teda na pohľadniciach so želaním teda aj Vianoc, aj sme pre Vianočom období, dá sa už povedať, ale vôbec aj meninám. A som veľmi rada, že sme vstúpili do tej spolupráce, ešte raz poviem, pretože poznám tie historické pohľadnice vianočné, ktoré sú veľmi krásne. A určite my ako Týždeň Slovenka sa k tomu chceme vrátiť a budeme robiť takú prezentáciu tých starých pohľadníc, ktoré sú vlastne umelecké dielo. Ako keď tú pohľadnicu dostanete, tak máte na čo pozrieť, či je to k Veľkonocem, Vianocem a tak ďalej. Takže myslím, že všetci, čo tu stojíme, sme sa správne stretli. Je to jedna myšlienka, ktorá nás spája. Není to jednoduché, ako v tomto období to presadiť, ale dáme to.